Naša organizácia Domov pre seniorov Golden Age pôsobí od roku 2012, kedy sme vybudovali prvý objekt zariadenia pre seniorov v Liptovskom Mikuláši. Od tohto obdobia sa nám podarilo vybudovať ďalších 5 objektov. V tomto zariadení sa momentálne nachádza 12 klientov a cieľom je vytvoriť komunitné prostredie, aby človek sa cítil, ako keby bol doma v rodinnom prostredí. Tento projekt je naozaj úžasný v tom, že vzniká tu také veľmi rodinné prostredie, klienti sú naozaj spokojní, ich rodinní príslušníci majú istotu, že ich teda blízky sú v dobrých rukách. Sú tu veľmi pekné vzťahy, prežívame tu spolu naozaj treba z rodinné oslavy, zaujímame sa jeden od druhého a naozaj je to príklad toho, ako seniori dokážu ešte prežiť krásnu jeseň života. Bez aktívnej pomoci štátu a Európskej únie by uvedené objekty nebolo možné zrealizovať vzhľadom na vysokú investičnú náročnosť. Tieto zdroje nám umožnia zvýšiť kvalitu poskytovaných sociálnych služieb tým, že si vieme dovoliť vyšší stav zamestnancov, ako by sme bez týchto finančných zdrojov mohli mať. Po materskej dovolenke som sa teda začala rozhliadať po nejakej pracovnej príležitosti. Našla som si voľnú pracovnú pozíciu na profesii. Naskytla sa táto možnosť, išla som na pohovor a teda som ním úspešne prešla a myslím, že zamestnávateľia prihliadali aj na to, že sa dá využiť projekt. Vlastne viacerých zamestnancov, či už z hľadiska veku, alebo žien po materskej dovolenke, ktoré sme na základe týchto projektov prijali, sme v konečnom dôsledku boli nesmierne vďační, lebo drvivá väčšina prípadov sa nám osvedčila. Trošku nám to otvorilo oči v tom, že netreba pozerať len na dokonalého zamestnanca určitými kritériami, ale aj títo znevýhodnení uchádzači veľakrát vedia poskytnúť o mnoho viac ako v úvodzovkách dokonalý potenciálny kandidát. Pretože máme konkrétne tuto v Tomášove zamestnankyňu, ktorá sa stala srdcom tohto zariadenia, za čo sme nesmierne vďační. A nebyť toho projektu, tak vysokou pravdepodobnosťou by sme vybrali iného uchádzača. Keby týchto projektov nebolo, neviem, možno by trvalo dlhšie, kým by som sa zamestnala, lebo predsa po tej materskej je to také náročnejšie, každý pozerá na to, že či máte dieťa a teda, že už tá žena inak možno funguje, takže možno by to trvalo trošku dlhšie. Táto pracovná pozícia je veľmi zaujímavá a úplne super je, že som sa v tom tak nečakane našla. Že mi to úplne otvorilo iné obzory, je to veľmi zaujímavá, aj keď náročná práca a je to také veľmi aj inšpiratívne.